All-Star Weekend 2020 v Trenčíne bude stretnutím hviezd Tipsport ligy, ktoré v dvoch výberoch povedú legendárny Marian Hossa a Marian Gáborík. Tradičný formát bude okorenený unikátnou konfrontáciou súčasných ligových hviezd a hokejových legend v populárnych súťažiach zručnosti. Ku vstupenkám na státie venujeme darček s neobmedzenou konzumáciou nápojov počas akcie. Nakupujte v sieti Ticketportál.